Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. V tomto videu nás čaká level menom Zákruta urážok. Urážaj ako najlepšie vieš bezcitných ogrov. Argumenty, aritmetika, základná syntax, logická rovnosť, if, reťazce. Nothing to it. Ciele vylákaj ogra do záhuby. Operátor porovnávania, nesmieme zabudnúť, že sú to dva znaky rovná sa používa na overenie toho, či sa obe strany zhodujú. Ak 2 plus 2 sa rovná 4, tak toto sa vykoná vždy, pretože samozrejme 2 plus 2 sa naozaj rovná 4. Ak 2 plus 3 sa rovná 4, 2 plus 3 sa nerovná 4, to znamená, tento riadok sa nikdy nevykoná. Tak, 2 plus 2 sa rovná 4, hrdina povie hej, 2 plus 2 sa nerovná 5, takže ideme to opraviť. Mohli by sme dať znak, že nerovná sa, to je výkričníka rovná sa, ale k tomu sa dostaneme neskôr, naskôr to opravíme. Jednoduchším spôsobom, ak 2 plus 3 sa rovná 5, hrdina povie áno ty. Ak 3 plus 3 sa rovná 6, hrdina povie zaútoč na mňa. Ak 2 sa rovná 20, ak 20 sa rovná 20, mali by sme dať nejaký posmešok, my sa nebudeme posmievať, ale to aj tak nepochopí. Povieme mu programovanie s Yetim a spustíme. Hey, you're talking to me. Luraburka. What? Luraburka. Masalini, that lady. Tak, programovanie s Yetim je smrteľné. Takže v tomto videu sme sa venovali podmienke if, kód, ktorý nasleduje za to dvojbodkou a je odsadený o 4 miesta, sa vykoná jedine vtedy, ak táto podmienka je pravdivá. Ak by táto podmienka nebola pravdivá, tak kód skáče na ďalší riadok.